Dobrý den, moje jméno je Broňa Bráníková a jsem obchodní partnerkou na Kopni svůj marketing. Vítám vás u dnešní epizody podcastu na téma identita značky nebo vizuální identita a vítám hostku, kterou jsme si dneska pozvali a je to moje mnoholetá kolegyně Jitka Tazberíková. Jitko, vítej, prosím, řekni nám o sobě pár slov. Ahoj Broni, zdravím všetkých. Tak ja som Jitka Tazberíková a venujem sa vo svojej práci hlavne strategickému a produktovému marketingu. Venujem sa mu naozaj dlhé roky. Vlastne cez 10 rokov som vlastne pracovala pre medzinárodné firmy, pre väčšie značky, kde som vlastne začínala na Hellmanse ako junior kedysi dávno a potom som sa presunula do farmácie a tam som vlastne riadila dve značky, ktoré sú asi také viac známe, Nasivin a Sterimar, takže vlastne o vedení značiek a marketingu značiek toho viem asi dosť. A posledných 5 rokov sa venujem vlastne podobnej činnosti, len na voľnej nohe. A sústredím sa teraz skôr na tie menšie a stredne veľké firmy a vlastne snažím sa zužitkovávať tie princípy z fungovania tých väčších značiek práve u tých menších a to je vlastne teraz to moje hlavné zameranie. Perfektní, Jitko, takže zkušeností máš habakuk, i proto jsme dnes tady, kde jsme a můžeme se vrhnout do tématu obecně identity značky, ale s větším fokusem na tu vizuální stránku. Zkus nám, Jitko, prosím tě říct, proč je vizuální identita jako taková pro značku důležitá? No, vizuálna identita značky je vlastne súčasťou také celkovej identity značky a to znamená, identita značky všeobecne je vlastne spôsob, akým ľudia, konzumenti, spotrebitelia alebo teda zákazníci tú značku vnímajú. Totižto ten zákazník alebo teda ten spotrebiteľ jak značku, tak reklamu nevníma tým, že by si ju nejak aktívne vyhľadával, čítal alebo proste, že by to proste nejak aktívne vnímal. On to vníma skôr podprahovo a vlastne čím jednoduchšie na neho tá značka pôsobí a hovorí k nemu, tak tým to bude pre neho pochopiteľnejšie a tým jednoduchšie si ju on nejakým spôsobom identifikuje a nájde. Jeden príklad za všetkých, keď stojíte pred nákupným regálom v nejakom supermarkete a hľadáte svoje obľúbené maslo alebo nejakú minerálku alebo čokoľvek iné, tak to nehľadáte podľa toho, že by ste si aktívne čítali obaly. Proste ten obal nejak vyzerá, ten obal proste akoby nejak pôsobí a vy siahate po tých farbách, ktoré poznáte, po tých logách, ktoré poznáte, alebo vlastne po tom tvare flašky, ktorý vy poznáte. A toto je vlastne to, čo tú identitu vizuálnu do veľkej miery utvára. Takže vlastne týmto spôsobom vlastne funguje akoby rozpoznávanie tých značiek napriek segmentami, napriek trhmi, aj voči konkurencii a jedna voči druhej. To je zajímavé. A určitě si dovedu představit, že do celého toho souboru vizuální identity nebo identity jako takové patří mnoho různých materiálů. Ty jsi vzpomenula barevnost, ale určitě to není jenom o ní. Tak pojďme si o tomhletom trošičku víc říct. Rozhodne to nie je len o farebnosti, aj keď akoby tá tam zohráva veľmi veľkú rolu v tej vizuálnej identite. Úplne prvým takým znakom vizuálnej identity značky je logo. To je asi také logické vyústenie tohoto. Logo je v podstate nejak vizuálne spracovaný buď to názov firmy alebo produktu, alebo nejaký jej symbol. A pokiaľ sa toto logo vytvorí zmysluplne a vlastne popisuje tú značku naozaj taká, aká je to, čo akoby chce komunikovať, tak vlastne veľmi to potom uľahčuje tým zákazníkom orientáciu. A pokiaľ sa to logo správne používa, tak takisto to vlastne výrazne uľahčuje potom práve orientáciu značiek a to, že si vlastne zákazník tú značku zase nájde medzi tými ostatnými, napríklad či už to je v tom supermarkete na regále, alebo to je voľakde na internete, v e-shopoch alebo na rôznych ďalších platformách. Takže vlastne funguje týmto spôsobom. No a k tomu logu sa teda logicky viažú aj tie farby, pretože vlastne každá tá značka, každé to logo má akoby svoju nejakú danú farebnosť. Ja som v tomto ako marketér odchovaný teda fakt na tých poctivých pravidlách dosť pes u klientov, pretože nie je červená ako červená, nie je modrá ako modrá a proste musí byť fakt akoby tá farba zvolená a dodržiavaná hlavne tým spôsobom, ako je to dané v tom logomanuále. Tu sa dostávame k tomu, čo vlastne je logomanuál. Logomanuál alebo grafický manuál značky je niečo ako taký
sprievodca v používaní loga a vôbec tej vizuálnej identity značky. Ten vlastne v ňom sú popísané také tie základné pravidlá v zmysle, aké práve tie farby sú presne použité v logu a celkovo v tej komunikácii, či sa dáva čierna na bielu, alebo aj podklad nejaký iný, alebo čo robiť v prípade reverzných farieb, akým spôsobom používať tie ostatné farby, ako sa používajú farby nie iba v logu, ale aj v tých ostatných materiáloch v zmysle, ja neviem, obchodné prezentácie, alebo keď sme u B2C, tak rôzne banery na internete, alebo šablóny, ktoré sa používajú potom v sociálnych sieťach, na webovej stránke, aké sú použité farby a podobne. Takže akoby ten logomanuál v podstate popisuje spôsob, akým sa používa celkovo tá farebnosť a tá vizuálna podoba tej značky naprieč kompletne celou komunikáciou, ktorú tá značka vlastne má. A ideme ako doslova od všetkých materiálov, ktoré vlastne u tej značky existujú. Vrátane kľudne v B2B segmente, napríklad šablóna na nábytku alebo poptávku, alebo rozpočet a podobne. Věřím tomu, že takový logomanuál může být jak jednoduchá kuchařka, tak taky velmi složitý a velmi ucelený dokument, asi v závislosti od velikosti značky nebo firmy. Je to tak? Môže to byť v závislosti od veľkosti, pretože vlastne každá tá značka alebo firma používa tie svoje materiály, akoby inú sadu tých materiálov. Niekto má práve z B2B, iné B2C je v tomto iné. A ten logomanuál nemusí byť rozhodne nič zložité. Hlavne u menších firiem si myslím, že stačí úplne, keď je v tom úplne jednoducho vypísané základné farby, základné podklady pod logom, aké sú pravidlá používania toho loga, potom aké fonty sa používajú, aké sú v headlinoch, aké sú v bežnom texte, aké prípadne môže byť akoby súčasťou toho logomanuálu aj obrázky, ktoré používame, buď to konkrétne obrázky, ktoré akoby naprieč tou komunikáciou sa používajú, alebo napríklad tonalita obrázkov, že chceme iba čierno-biele fotky alebo fotky v nejakom zvláštnom odtieni nejakej farby. Alebo sú to fotky, ktoré nie sú fotky, ale iba ilustrácie. Takže vlastne ten brand manuál, alebo teda ten grafický manuál vlastne popisuje tak nejak ten smer komunikácie, ale podstatné je pre tú firmu, pre tú značku nielen ho mať napísaný, ale hlavne sa ním riadiť, pretože až tá aplikácia v tej praxi vlastne znamená, že tá konzistencia vlastne potom je dodržiavaná a že vlastne tá firma sa potom prezentuje navonok jednotne. No a práve konzistencia je v tomto podstatné slovo, pretože vlastne to je akoby celé to vodítko tej vizuálnej identity značky, alebo teda firmy, pretože len konzistentná komunikácia je pre toho spotrebiteľa ľahko rozoznateľná. My sa musíme na to dívať trošku viacej z pohľadu nie iba toho jedného produktu alebo značky, ale celého trhu, pretože okrem nás, ako jednej firmy, na tom trhu je tých firiem viacej a ten spotrebiteľ má samozrejme ako na výber pomerne širokú paletu výrobkov alebo služieb. A my sa musíme medzi tými ostatnými konkurentami nejak odlíšiť. Jasné, kvalita produktu alebo služby je jedna vec, ale vlastne potom tá komunikácia stojí hodne práve na tom, že máme nejaké tie svoje dané farby alebo svoj štýl komunikácie, vlastne potom si ho držíme celý čas. My týmto vlastne zjednodušujeme veľmi tomu spotrebiteľovi alebo tomu zákazníkovi tú cestu k nám. Že vlastne čím jednoduchšie sa mu ukážeme, čím ľahšie si nás on s nami identifikuje, tak vlastne potom tým jednoduchšie klikne to tlačítko kúpiť, alebo si nás z toho regálu vytiahne, alebo proste pôjde do toho našeho obchodu, alebo do tej našej nejakej servisnej predajne a podobne. Takže je to vlastne, celé to je vlastne kvôli tomu, aby si nás zákazník ľahšie našiel a aby nás v každom ohľade tej komunikácie ľahšie rozoznal. Pretože či sme tá značka stredne veľká, alebo menšia, alebo väčšia, vždy sme vo viacerých komunikačných kanáloch. Ste na webe, ste na sociálnych sieťach, ste častokrát, keď máte obchod, tak ste napríklad na tej vývesnej tabuli nad obchodom, alebo máte rôzne ďalšie formy, kde máte akoby ten svoj písaný text. A vlastne všetko toto je vlastne súbor toho, čo na toho zákazníka vizuálne pôsobí. A čím konzistentnejšie toto máte urobené, tak tým je to pre neho vlastne čitateľnejšie. Bez toho, že by to musel akoby čítať. To je vlastne iba vizuálne jednoduchšie pre neho, aby to pochopil. Aby vás vlastne v tomto ľahšie našiel. V tomhle je asi dobrý ten příklad toho, těch minerálek na tom regálu. Představme si to, že
vybíráme ze značek pouze, které jsou na regálu a orientujeme se přesně podle barevnosti, tvaru, velikosti, úplně těch základních pravidel a ještě jsme vlastně vůbec nic nestihli přečíst, protože jsme ještě relativně daleko. Nemáme šanci vlastně přečíst si, že jsme skvělí, nejlepší a nejchutnější a nejvíc vitamínů a co já vím co, ale vlastně se orientujeme opravdu podle toho vizuálního efektu. Takže tohle to si myslím, že je takový dobrý tahák. A pojďme se trošku zaměřit na to, jak nastavit základní pravidla v rámci identity značky u těch menších značek nebo u menších podnikatelů, který třeba nedisponují rozpočty, které by byly nějak extrémně velké. A co by určitě neměli vynechat ze svého brandového manuálu? Tak úplne základnou vecou je logo a to zase vychádza z názvu. Takže mať vhodne zvolený určite názov a k tomu nejak pekne urobené logo a pekne v zmysle nie iba, aby to bolo takto ešte u toho loga, vôbec akoby u tej vizuálnej identity, tí majitelia firiem častokrát vlastne idú podľa vlastného vkusu alebo iba podľa vlastného vkusu. Je fajn, keď samozrejme ten majiteľ akoby s tou značkou rezonuje, keď to akoby vychádza z neho, ale nesmie zabúdať, že vlastne on cieľi na nejakého zákazníka, ktorý má zase nejaký svoj vlastný vkus. Takže vlastne on sa musí trafiť tou celou identitou tej značky aj do vkusu toho zákazníka. A čo sa týka tých základných vecí, tak hovorím logo, určite mať urobené pekne a prihľadne, aby akoby z toho loga bolo už ideálne u menších firiem poznať, čo robia, alebo akoby minimálne v akom sú segmente. Prípadne, ak sa v logu podarí vypichnúť aj tá nejaká hlavný predajný argument, alebo to, v čom sú oni najlepší, tak je to úplne skvelé. Ale na to teda ten priestor je málo kedy. Ja viem potom vlastne o hre medzi farbami, obrázkom a textom v tom logu. Takže logo, to je akoby prvý základ. A u loga je potom podstatné ho správne používať. To znamená, keď mám to logo napríklad červeno-modré na bielom podklade, tak musí byť takéto isté úplne všade. Nemôžem ho dať na zelený podklad. Nemôžem proste to logo používať, takže si zmením v ňom zrazu farbu. Alebo že si ho nejak proste prispôsobím nejakému aktuálnemu svojmu rozpoloženiu psychickému alebo nejakému ako vizuálnemu. Proste to logo je raz dané a takto isto ho musím používať úplne všade. Preto keď sa to logo tvorí, tak vlastne musíme brať do úvahy, kde všade ho uvidíme. Či bude na webe, či bude na sociálnych sieťach, či bude vysieť na nejakom veľkom pútači reklamnom nad obchodom napríklad, či bude podsvietené, farebné, či bude čierno-biele, či bude na billboarde. Akoby to je zase akoby disciplína sama o sebe, vlastne logotvorba je disciplína sama o sebe v tom marketingu a vlastne dobrý logotvorca musí toto všetko vziať do úvahy a urobiť to logo tak, aby to bolo univerzálne použiteľné tam, kde to vlastne použiteľné bude mať byť. No a vlastne pre tú firmu je potom podstatné to používať presne tak, ako je to dané v tom logo manuále. Hej, že držať akoby farebnosti, fontov, rozloženia a podobne. Čo sú ďalšie podstatné veci? Vlastne akoby vizuálnu identitu tvorí napríklad font písma, ktorý používame na webe alebo na sociálnych sieťach, alebo aj v ostatných kanáloch. Keď má niekto prípadne kombinácia fontov, že ako nadpis alebo headline je jedným fontom a teda ten vlastný text potom už je nejakým iným, alebo sa to rôzne potom ešte kombinuje medzi sebou, to takisto môže tvoriť vlastne niečo zapamätateľné. V tomto celom vlastne zohráva veľkú rolu to akoby snaha odlišiť sa od konkurencie, že vlastne byť niečím unikátny, čo si nás vlastne, s čím si akoby ten zákazník ako ľahšie spojí nás, tú našu značku alebo ten náš výrobok. Proste keď uvidí toto, tak to pre neho znamená, že to je napríklad pekáreň, ktorá stojí tam na rohu a má výborné rohlíky. Hej, že proste už to uvidia niekde inde a spoja si to vlastne s tým. Takže to sú asi také tie základné veci, proste mať dobre urobené logo, dobre ho používať správne farby práve z logomanuálu naprieč celou komunikáciou, dodržiavať vlastne tie fonty naprieč celou komunikáciou a toto sú asi také tie najzákladnejšie veci, v ktorých sa práve veľmi často robia chyby, ktoré si myslím, že sú úplne zbytočné. A navyše to sú veci, ktoré nevyžadujú nejakú veľkú investíciu. Proste keď máte dobre urobený logomanuál, tak sa potom už len držte, to je všetko. To je perfektní, tohle to určitě, jak jsi mluvila, tak mě napadlo, že bych k tomu dodala už jenom to, že je přesně
potřeba dodržovat design manuál nebo logo manuál jako takový. Takže kdybychom to shrnuli teď, tak logo, barevnost, písmo a hlavně dodržovat logo manuál, protože určitě si se s tím setkala i ty, já ve své praxi několikrát, když jsem od klienta potřebovala dodat nějaké noty, třeba poslat logo nebo poslat logo manuál, to už je u některých firm, vlastně menších firm zejména, to byla taková trošku vyšší dívčí, tak jsem třeba dostala často e-mail, kde se v textu psalo, posílám logo manuál, ale prosím vás, nedržte se ho úplně, my ho už nepoužíváme. Takže tohleto, podle mého názoru, je tohleto jedna z těch asi největších chyb, mít logo manuál, nedržet se ho, protože tím si celou tu konzistentnost vizuální stránky vlastně rozsekáme. Je to tak? Je to určite tak a to sú práve veci, ktoré sa často dejú v praxi a narážam na to takisto, vlastne ako si hovorila o tom príklade, tak takisto sa mi stalo už viackrát, že som potrebovala nejaké základné podklady od firmy, nejaké grafické základné podklady. Tvrdili mi pri naviazanej spolupráci, že majú všetko hotové a potom som dostala proste niečo, buď to bolo v polovičnom nejakom rozsahu alebo štádiu, alebo tam bolo tomu vyslovene napísané alebo povedané, ale nie je to záväzné. Proste máme to takto, ale nie je to nič záväzné. No tak to si myslím práve, že je veľká škoda, pretože už keď firma investuje do toho, aby mala kvalitne urobené logo a tú vizuálnu identitu tej svojej značky, tak vlastne potom mi príde ako najjednoduchšia a najlacnejšia vec pre nich z toho hľadiska finančného začať to používať, pretože týmto ono to tak možno nevyzerá, ale tá konzistencia naozaj je v tomto strašne podstatná. A hovorím, ten zákazník to nevníma, takže by si to aktívne čítal a išiel si proste. On vidí nejakú farebnosť, on vidí nejakú kombináciu písma, on vidí nejaký obrázok v tom a on si vlastne potom týmto podvedome vloží do hlavy, že toto je táto značka. Predstavte si napríklad veľké logo značky IKEA, keby ho premalovali do iných farieb, alebo keby tomu dali iný fond. To je proste IKEA je len nápis IKEA, 4 písmenka v žltej kombinácii farebnej. A je to proste tak jednoznačné, tak jednoduché, je to strašne jednoduché a pritom ako keď to skúsiš, keby sa sme to dali do iného fontu, tak už to neprečíta nikto. Coca-Cola je to isté, proste Coca-Cola je zvyknutá akoby s vlnovkami, s tým typom písma charakteristickým a je to proste niečo, čo človek nečíta tým, že by to číta, proste on to iba preletí očami, vníma to nejak a už sa mu to potom v mysli spojí s nejakou značkou alebo s nejakým zážitkom. A je to proste o tom, že tie značky, alebo teda tieto veľké značky dlhoročne, konzistentne komunikujú stále to isté. Čím častejšie sa toto robia zmeny, že keď má teraz firma nové logo, tak za mesiac, za rok používania si povie, tak už sa mi nepáči červená, ideme teraz do zelenej, alebo preformátujeme nejak písmo a podobne, je to strašne veľká chyba. Aj zmeny v tomto, keď chce nejaká firma sa posunúť niekam vyššie, napríklad už má 10 rokov to isté logo a chce ho akoby rebrandovať, tak treba to robiť fakt opatrne, aby sa tie zmeny diali postupne a vlastne zachovať tam nejaké tie podobné, aspoň farebnosť, alebo aspoň tóny, alebo akoby nejaké tie podobné veci, než ísť do niečoho úplne kompletne iného. Teraz som mala nedávno jedného klienta, ktorý práve sme rebrandovali ako ich logo, je to firma, ktorá je na 30 rokov, zavedená proste historicky s bohatou históriou, by som nehovorila vyslovene, že stará, proste s bohatou históriou firma a aj úspešná firma a jediné teda, čo tak majú proste 30 rokov to isté logo. Doteraz sú nevedeli. A teraz tak ideme to teraz spoločne zmeniť, no a sme prišli s nejakými návrhmi toho loga, ktoré boli práve vychádzali akoby z toho starého, brali z toho to najlepšie, aby sa akoby nestratila úplne tá identita toho loga, taká prvo, čo si všimne prvýkrát. No lenže na prvýkrát vlastne tie nové návrhy nemali u nich moc úspech, pretože to je málo odlišné. A trvalo chvíľku presvedčiť ich, že vlastne tie kroky treba robiť postupne a že my nemôžeme ísť do zmeny fontu, zmeny písma, zmeny veľkosti, zmeny názvu, zmeny všetkých farebností a tak ďalej naraz. Že potom úplne akby stratíme tú históriu tých 30 rokov. A aj keď tá firma akože má stálych klientov, tak stále samozrejme pribúdajú nejakí noví a proste je škoda, keď sa to logo mení potom až príliš veľkým tempom naraz. Takže aj úpravy loga, vôbec akoby všetky tieto zmeny treba robiť postupne. Tá konzistencia proste naprieč komunikáciou by mala držať fakt ako niekoľko rokov
kým sa k nejakej zmene potom zase odhodláme. A robiť to akože naozaj citlivo a postupne a držať tam čo robí tú značku tou značkou aj po tej stránke, ako ju vlastne vidím a vnímam ako spotrebiteľ. Aha. My jako nakopní svůj marketing častěji pracujeme pro klienty spíš menší než větší, než pro velké značky. A často se setkávám s tím, že ta malá firma nebo značka řekne, že pro ně není potřeba logo manuálu, že to je zbytečné. Tohleto, já vím, my jsme se připravovali, Jitko, takže tady je docela hezká pohádka okolo toho, proč i ty malí by měli určitě dbát na tu vizuální identitu. Tak, presne tak. A ono vlastne logo manuál nemusí byť nič komplikované. To je kľudne otázka 1 A4. To nemusí byť rozsiahly elaborát, proste 20 stranok a podobne. Pár základných vecí. Proste má dobre urobené logo, mať tam stanovené jasne tie farby, konkrétne akoby tie hashtag, farba a tak ďalej, aby to boli úplne tie isté proste farby používané úplne všade. Mať stanovené tie fonty a držať sa proste rovnakých alebo podobného štýlu komunikácie, čo sa týka tej vizuálnej identity. Nie je to naozaj nič komplikované a hlavne u tých menších značiek je to vlastne pomerne lacná forma, ako vlastne to budovať ako značku. Nie iba mať proste produkt, tak tomu nejaký názov, proste má to vyslovať ako značku. Konec koncov nie tie veľké značky začínajú vždy od malých, takže ako aj Coca-Cola raz bola na začiatku, aj Hellmann's bol raz na začiatku a proste začínal s tým, takže každá značka vlastne, alebo každý produkt vlastne má potenciál, tak by sa stal časom značkou, možno aj známou značkou a nikdy neviete, kedy vlastne budujete tú značku do budúcnosti veľkú. Takže ako začať už s tým malým fakt poctivo si myslím, že sa fakt vyplatí. On už i klasik říkal think big a už úplně v tom začátku, kdy začínáme tvořit nějaký projekt nebo firmu nebo službu, tak je dobré vlastně neomezovat se v tom, že budu jenom tady si šolichat něco tady v malém městečku a nechci jít do velkého světa. Nikdy nevíte přesně, co se může stát. Keď môžem jeden príklad do značky, z tej mojej prvej značky Hellmann's, tak vlastne to je tatarky, majonézy, kečupy a podobne, tak vlastne tá značka vznikla v roku 1905, strašne dávno, v New Yorku. A v logu tej značky doteraz je taká malá modrá mašlička. Ak si to niekto uvedomuje, neviem, či to poznáte, proste ako modré logo s bielými písmenkami trošku, a taká modrá mašlička tam je. A tá modrá mašlička je v tom logu od samého začiatku vzniku tej značky. A ona vlastne znamenala, že ten pán, ktorý tú značku, ktorý vlastne to vymyslel, v podstate tie majonézy a tatarky, alebo teda tie omáčky, tak on tým rozlišoval navzájom tie rôzne typy tých omáčok. Proste tí, ktorí boli s mašličkou, tak boli nejakej chuti. Akoby vlastne už to balenie, ktoré predával na začiatku, vlastne bolo oviazané modrou mašličkou, fyzicky oviazané tou mašličkou. A ona vlastne potom sa stala takým symbolom tej značky, až sa dostala do toho loga. Takže vlastne ešte keď najvyššie máte niečo takéto podobné, rozbiehate nové podnikanie, alebo kľudne už máte nejakú tú firmu nejaký čas a máte niečo charakteristické presne pre vás, ktoré nemusí byť akoby úplne spojené s tým, že to je produkt, ale stačí iba nejaký takýto symbol, ktorý vy máte a konkurencia ho vôbec nepoužíva, tak si ho kľudne môžete uzurpovať sami pre seba ako súčasť tej značky. A je to proste jednoduchá vec, ktorá sa tým trvalým používaním stane súčasťou tej značky. A vlastne potom časom si ju v podstate ako značka privlastňujete. A tým sa vlastne potom tvorí tá súčasť akoby tej identity značky. A podobne sú na tom, napríklad keď robíte nejaké videá alebo podcasty, alebo ja neviem, také tie hlasové rôzne materiály do sociálnych sietí alebo niekam inám, tak využívať alebo spolupracovať akoby s tými istými ľuďmi. Mať tam ten istý hlas, mať tam napríklad tú istú tvár, kľudne neznámu, to nemusí byť nejaký známy človek, proste ako nejaký človek, ktorý prepožičiava hlas tej značke. Takisto podstatná vec. Alebo si spojiť nejakú melódiu s tou značkou. To nemusí byť iba o tom, čo vidím, ale aj čo počujem. Alebo keď do nejakého obchodu, tak mať tam konzistentnú vôňu. Vôňa takisto akože veľmi prepojená. Viem, že nejaké aerolinky, to ja neviem presne, ktorých názov, to či to je Katar alebo niečo podobné, takže vlastne letušky majú povinne používať ten istý parfém, ktorý je vlastne v priestoroch tých lietadiel a vlastne už ten človek potom vie, že tá vôňa rovná sa tá značka.
Vlastne tú značku identifikuje okrem tej vizuálnej stránky aj fúra ďalších parametrov. A ak sa vám podarí nájsť ten svoj, ktorý vás nejak dobre vystihuje a charakterizuje a konkurencia ho zároveň nepoužíva, čo ako dosť často si myslím, že konkurencia nemá tieto veci podchytené u tých menších značiek, tak je určite dobré ako si to nejakým spôsobom privlastniť, alebo ako začať vlastne používať a časom sa potom z toho môže stať symbol vašej značky. A to je zase vec, ktorá je v podstate hrozne jednoduchá, ako nie je to o žiadnych veľkých investíciách do reklamy alebo do rôznych technológií, a tak je to proste úplne jednoduchá vec, nájsť to, čo chcete, aby vás charakterizovalo a používať to konzistentne naprieč komunikáciou. Tak to je jednoduché. Tohle je určitě moc důležitý, že vlastně nemusí tyhle věci stát Mailand a lze vybudovat nějaký soubor znaků, které charakterizují určitou značku. Kdybychom chtěli vlastně udělat nějaký jakoby rychlíček naší vlastní značky, jestli je v pořádku, tak, jak jsme si řekli, nejdůležitější prvky nebo takovéto minimum jsou logo, barva, fonty, úplně v základní podobě. To je něco, co funguje vlastně na nějaký vizuální věm. Pokud k tomu budete schopni vlastně si přičlenit nějaký jiný smyslový věm, jako například, jak teď Jitka vlastně povídala o vůni nebo o nějakém jiném prvku, tak je to něco, co vlastně funguje s našimi emocemi. Tak tohle to je vlastně něco, co lze používat a je dobré si udělat nějaký audit v úvozovkách, když vím, že klienti nemají tohleto slovo moc rádi, ale nějaký audit toho, jestli vaše komunikace v té vizuální podobě, jestli je konzistentní, jestli je zařaditelná. Takže mrkněte se na svoje socky, mrkněte se na svoje weby, na svoje e-mailingy, které posíláte, jestli se vaše značka tváří pořád stejně. Doplníš mě, Jitko, k tomu nějak? Tuto úplne jednoduchá rada, presne ako hovoríš teraz ty, Broni, vlastne všetko, čo používate smerom k zákazníkovi, ako nejakú komunikáciu, aký komunikačný kanál, či je to web, alebo socky, alebo e-mailing a tak ďalej, alebo len ten banner nad obchodom, tak si to kľudne vytisknite vedľa seba, proste každý ako na nejaký papier, všetko dodajte na stôl pred seba a porovnajte si, jak to vyzerá. A v tomto, keď nájdete ten priesečník, tak je to dobré. Keď je logo rovnako používané, keď sú farby rovnaké, keď obsahu sa dostaneme potom pozdejšie, ale proste keď vlastne sedí akoby tá vizuálna identita toho všetkého naprieč tým všetkým A4 pred vami, alebo tým papierom vytisknutým pred vami, tak je to dobré. Ak je na jednom modrá, na druhom červená, na treťom je úplne iný fond, tak je to celé zle. Tak proste v tej chvíli treba začať zase od toho základu, od toho loga a začať to používať vlastne všade rovnako. Ale ten audit vlastne, ako hovorí Broňa, ono je to také blbé slovo, ale veľmi praktická vec zároveň, že akoby fakt pozrieť si, ako komunikujem na zákazníka, čo všetko vlastne on vidí, kde vlastne všade mňa ako firmu vidí a dať si to vlastne doslova pred seba a porovnať si naprieč jednotlivými tými kanálmi, ako vlastne on ma môže vnímať po tej vizuálnej stránke. Ak je to jednotné, skvelé. Ak to nie je jednotné, treba to potom nejakým spôsobom vyladiť. A pro to vylazení samozřejmě máme k dispozici několik expertů v rámci Nakopni svůj marketing. Určitě bych s touhletou aktivitou, a tedy tvorbou vizuální identity, úplně neexperimentovala. Rozhodně nedoporučujeme vytvářet logo v malování nebo jenom ho jednoduše vygenerovat prostřednictvím nástrojů umělých inteligencí. To asi není úplně to pravé ořechové. Doporučuji určitě se domluvit se specialistou, který má pro vizuální identitu cit, má zkušenosti. Můžete oslovit například Jitku, pokud byste chtěli jenom zkonzultovat vaše záměry. A já bych v tuhle chvíli, Jitko, ti chtěla poděkovat za účast a za to, že jsi byla hostkou dnešní epizody, která se týkala vizuální identity a doufám, že se tady potkáme někdy i v budoucnu. Děkuju, měj se hezky, Jitko. Ja moc ďakujem za pozvanie a držím palce, aby všetci mali teda dobre urobenú tú vizuálnu identitu značky.
Perfektní, to doufám taky a já se s vámi loučím taky. Moje jméno Broňa Bráníková, Nakopni svůj marketing. Mrkněte se na naše socky, na náš web a doufám, že tam najdete spoustu zajímavých informací.